Prečo sa to stalo práve mne? Kedy mi stihol na chodidle naraz druhý palec? Ako vznikla moja plochá noha? Máme to síce v rodine, ale čo ak to nie je genetické? Priatelia, gen pre haluxy alebo ploché nohy zatiaľ neexistuje. Ale čo skutočne existuje, je chybný pohybový stereotyp, ktorý keď nezmeníš, nenastane žiadna pozitívna zmena. Zdeformované chodidlá môžu skutočne bolieť, ale čo je ešte horšie, nás z toho môžu bolieť aj kolená či bedra, cez ktoré sa problémy môžu prenášať až do chrbtice a to už je skutočný problém. Za 2 roky od teraz ale tento problém môžeme vyriešiť. Bez zdravých chodidiel nemôžeme mať skutočne zdravé telo a zdravé chodidlá sa definujú vysokou vnímavosťou, čiže polohopocitom a funkčnou silou palca i klenby, na ktoré sa nadväzuje ďalšie svalstvo a rôzne šlachové reťazce. Takže koľko stoja zdravé chodidlá? Je to 1000 eur? Je to 10 000 eur? Nakoľko si vážiš svoje zdravé telo, v ktorom chceš prežiť celý zvyšok svojho života? Prezradíme ti exkluzívne informácie a skutočné riešenie, ako zmeniť svoj stav k lepšiemu bez vložiek, operácie či drahých procedúr. A to najlepšie na záver, tieto poznatky získaš úplne zadarmo. Zaplatíš iba tvrdou prácou a oslnivým výsledkom. Tak čo, môže byť? Potom klikni sem.